Nachádzame sa na poľnohospodárskom družstve Senica. Náš podnik má dve strediská. Jedno je tu na Včáčove, kde máme okolo 360 dojníc. Druhé stredisko je v Hlbokom, tam máme 440 dojníc. Aj s mladým dobytkom máme na obidvoch strediskách okolo 1700 kusov. Prvý krmný voz Farezín samochod sme zakúpili minulý rok. Kúpili sme ho na stredisko Hlbokom. Z toho dôvodu, že tam boli problémy s tým starým krmným vozom, či už po tej stránke technickej, aj hlavne čo sa týkalo prípravy krmnej dávky a tak ďalej. Takže vybrali sme tento krmný voz Farezín. No, po zistení výhod, ktoré nám priniesla kúpa nového krmného voza, čo sa týka hlavne prípravy TMR, rovnomernosti rozmiešania krmnej dávky, presnosti, hlavne teda sa jednalo o tú presnosť a možnosti sledovania si jednotlivých ukazovateľov krmenia, tak sme tento istý krmný voz zakúpili aj v Čáčove. Je tu obrovská výhoda pri týchto krmných vozoch sledovania si nákladových položiek, veľmi jednoduché schémy, môže si každý, kto s tým pracuje, vytvoriť akékoľvek zostavy, je to veľmi rýchle, veľmi presné. Čo sme mali problém na tých starých krmných vozoch, keď sa striedali krmiči, každý krmil inak, jednoducho tady kto k tomu dojde, jak je to naprogramované, je to veľmi presný stroj a toto je jedna obrovská výhoda. Druhá taká obrovská výhoda je rovnomernosť tej krmnej dávky. Zvieratá neseparujú krmnú dávku a vďaka tomu sme výrazne zvýšili užitkovosť na jednu dojnicu. Vychádza to tak zhruba okolo 4 až 5 litrov. Takže vlastne pri tých istých nákladoch sme vytvorili ďaleko vyššiu produkciu a aj kvalitu samozrejme vyprodukovaného mlieka.